Snažil som sa to rozbehnúť naozaj rýchlo, ako tréner povedal, že nemám čo stratiť, takže som bežal, čo to dalo. Videl som už aj medzičasy 21,50 a 34,70, 5. a 8. prekážka, čo je v osobákoch naozaj dosť veľkých. Na konci mi už naozaj extrémne došlo, za to 9. som mal pocit, že kráčam, plus ten protivietor, ktorý mi naozaj nepridal. Výkon nie je určite taký, ako som si predstavoval. Season best by ma potešil viac, ale to 18. miesto nie je ďaleko od toho, čo som dúfal, tú prvú 15. Takže kúsok som zaostal za tým, čo som chcel, ale semifinále mám a po tejto náročnej sezóne určite aj to 18. miesto poteší. Keď to porovnáš s tým rozbehovým behom? Tak ten bol začatý pomalšie, v závere som mal ešte trošku viac energie, ale teraz už naozaj nebolo na čo čakať. Bolo to treba vyskúšať a jedine tak bola šanca na nejaký ešte lepší čas. Aký táto sezóna pre teba nebola úplne Naozaj koncom januára, ako som zistil tie problémy za chylovkou, čo tam boli, tak vynechal som dosť veľkú časť prípravy, čo sa už ťažko dobiehalo. A chýbal nám tam ten február, marec, kde sme nenabehali to, čo minulú sezónu. Takže to už bolo potom ťažké dobiehať. Išli sme už viac do tej kvality a trošku by to v tých záveroch chýbalo, ale naozaj ďakujem trénerovi za to, čo spravil, čo bolo naozaj v jeho možnostiach zachrániť, čo proste šlo a som rád, že som tu vôbec mohol štartovať, pretože vyzeralo to naozaj všelijako. Už keď som prichádzal na štart, tak som počul nejaké slovenské hlasy, takže veľkú radosť by to spravilo a celkovo aj tá atmosféra je to úplne iné ako na nejakom obyčajnom meetingu alebo proste keď niečo bežíte len také. Vždy tie vrcholné podujatia majú svoje čaro a naozaj som si to veľmi užil a teším sa, keď príde ďalšie takéto podujatie. Paťo, nad prekážkami to ako vyzeralo, videl som, že si striedal nohy, tak bolo to tak, ako ste si to dohodli aj s trénerom, rytmus? Povedal, že do 5. to mám naozaj napaliť a bežať frekvenčne. Čo sa snažil, bolo to už dosť také hraničné s tým, aby som niekde nerozkopal prekážky, ale úprimne poviem, bolo mi to dosť jedno, proste som riskoval. 6. 7. som mal zvolniť, pretože tam mením rytmus na 15, čo som sa snažil, aj tak som na 6. extrémne podbehol, ale bohužiaľ, proste takto to teraz behám, do budúcej sezóny sa to budeme snažiť zmeniť, aby to bolo plynulejšie a celé rýchlejšie. Dúfam, že sa nám to celé podarí. A ešte mal si druhú dráhu vnútornú, tu máš rád, alebo naopak práve, že je to veľmi prudký oblúk? Ja som bol radšej, že mám dvojku, ako keby mám mať 9. Minulý rok v tom Tokiu to dopadlo dosť blbo. Nemyslel som, že sa v 9 dá niečo pokaziť, ale vtedy sa dalo, takže minulý rok som v jednotke bežal dvakrát výborne a vedel som, že dvojka mi nemôže uškodiť. Ja sa možno ešte spýtam, si naznačil, že do tej budúcej sezóny sa to budete snažiť akoby spraviť plynulejšie, tak aká konkrétne tam zmena? Je v pláne začať prvé 2-3 prekážky na 13 krokov, pretože už sme to párkrát v sezóne na tréningu skúšali, nebolo to zlé, ale stále som mal o dieru nižšie prekážku a o šlapu skrátené, takže poslať to na Európe, ale tak v podstate bez nejakej prípravy by bolo na zabitie a chce to viac tréningu, to je presne to, čo mi chýbalo, keď som kvôli tej achilovke nemohol trénovať, takže verím, že ak bude všetko v poriadku, tak sa nám táto zmena podarí a bude ten začiatok plynulejší, oveľa rýchlejší. Pošetrím sily aj do záveru, keďže sa nebudem musieť stále rozbiehať za tou prekážkou a verím, že z toho budú aj lepšie časy. Ty si vlastne v minulosti 3-krát po sebe zbehol 50 rovných, teraz vlastne máte na 100 rovnaký traja rekord, tak je to zaujímavé, že čo na to hovoríš na takú zhodu okolností tých 100. Je neskutočné, aby traja ľudia mali až 400 prekážok rovnaký čas, keďže na stovke sa to ešte ľahšie podarí, ale na takéto dlhšej disciplíne ešte s prekážkami, takže myslím, že je na čase to budúcu sezónu zmeniť a bude alebo Maťo, dúfam, že s tým niečo spravíme. Tento rok myslím, že prekážok stačilo a je na čase si užiť aj hladkú 400. Super, díky. Ďakujem.